Každý stĺp tu nesie spomienku na dotyk viery. Každá kvapka zamrznutá v čase nesie modlitbu, ktorú niekto kedysi nedopovedal. Bazilika svätého Jána v Lateráne, matka všetkých chrámov sveta, tu v Tatrách ožíva ako zrkadlo ľudskej duše. Dva hlasy, dve éry, dva pohľady na svet. Odchádza ten, čo hovoril jazykom srdca. Prichádza ten, čo hovorí jazykom večnosti. A medzi nimi